Ahoj, v tomto videu ukážem, ako kúpiť ETF v Trade Republic. Najprv spustíme aplikáciu Trade Republic. Dole vľavo uvidíme možnosť hľadať. Klikneme na ňu, potom dole zadáme ETF, ktoré chcete investovať. Najpopulárnejší je asi MSCI World. Hore sa zobrazia akcie, ale my chceme ETF. Preto scrollujeme dole a v kategórii ETF nájdeme MSCI World. Vyberieme prvý od iShares, klikneme naň. Potom klikneme na obchodovať, uvidíme možnosť kúpiť. Klikneme na ňu. Bežne zadávate počet podielov. Napríklad chcem kúpiť jeden podiel. To znamená, že sa odpočíta táto suma. Môžeme to však zmeniť. Kliknutím na podiely môžeme zadať sumu, limit, stop alebo sporiaci plán. Presne tak, ako to chceš. Môžeš si napríklad vybrať sumu. Ak chceš zaplatiť 50 €, dostaneš toľko podielov. Odporúčam ti kúpiť podiely, ak môžeš. Kúpme si napríklad jeden podiel, vyberieme teda 1 a klikneme na ďalej. Tu je všetko prehľadne zobrazené, dôležité je, že máš poplatok 1 €. Potom klikneme na kúpiť a vidíme, že objednávka bola vykonaná. Keď sa vrátime, v portfóliu vidíme MSCI World. Celková hodnota je teraz takáto, lebo už mám MSCI World. Takto ľahko kúpiš ETF vo Trade Republic. Ak ti toto video pomohlo, poteší ma like. Ak chceš sporiaci plán, mám tu návod. Hľadaj na YouTube Trade Republic ETF sporiaci plán. Klikni na toto video tu, je to rýchlejšie než tie hore, pozri si ho a ľahko vytvoríš sporiaci plán. Ak ti video pomohlo, poteší ma like. Tak ahoj.